Rád by som vás všetkých pozval do kina, a to na minifestival európskeho filmu 5x5, ktorý sa teda uskutoční od 22. do 29. mája v kinách Cinemax v 5 mestách slovenských. Začíname v Bratislave od 22. do 24. a potom 27. až 29. premietame v ďalších slovenských mestách, v Trenčíne, v Banskej Bystrici, v Prešove a v Košiciach. Keďže je to minifestival 5x5, tak to znamená, že okrem 5 slovenských miest teda premietneme 5 európskych filmov, ktoré boli podporené v rámci programu Kreatívna Európa pod programu Média. A je to týchto 5 filmov. Anatómia pádu, to je francúzsky film, ktorý vyhral Zlatú palmu v Cannes v roku 2023. Karaoke Blues, to je klasik nezávislého filmu európskeho Aki Kaurismäki, Fín. Ďalej Lietanie pre začiatočníkov je výborná islandská čierna komédia